voči východnej tribúny upreté na Toyotu Corolla Jozefa Zimmermana. Sme o čosi rýchlejší, ale ten gap, ten rozdiel nie je až taký výrazný. Ale my sa nevzdávame. Áno, máme jedno kolo. 2-3 sekundičky zanedbateľné. Zanedbateľné po prvom kole. Už nedám. A pozbuďme Jozefa Zimmermana, pozbuďme ho výraznejšie. I aj toto vidíte, ako počul. Toto musel určite počuť aj Marek. Na opačnej strane. A hneď ubral nohu z plínu. Hovorím, toto nemôžem urobiť, keby som ho nenechal vyhrať. A teraz poprosím fotografovi zastaviť tento moment. Celej cestne prenasledovaný Jozefom Zimmermanom. Ale tu by som to tak trošku pripísal aj zrejme na neúplne ideálne obutie na Marekovom Mitsubishi, pretože vám to vôbec nesedí. A keď bude aj Jožko polokolo, tak to bude orgazmus, priatelia. Obrovská blahoželačka Jozefovi Zimmermanovi. No, pravda je, že Marek Rybníček začal hľadať najbližšiu pumpu, kde by mu umýli okno. A teraz tlieskame! Teraz si to vykupovali, teraz Jozef ucítil silu. Jožko, ďakujeme. Víťaz finálovej jazdy Cyril Klimový. No ale samozrejme ďakujeme aj Marekovi Rybníčkovi, ktorý bol viac ako dôstojný.